Zdravíme, sme skupina Kmeťo Band, Igor Junior a Igor Senior. Tak pravá rómska hudba sa hovorí, že sú husle, cymbal, ale to nie je celkom tak, pretože ja si pamätám ešte kedysi cigáni hrali aj gitary, hrali aj búchali na hrnce, takže tá pravá rómska hudba ide zo srdca a z toho, čo cíti. A väčšinou Rómovia cítia buď žiaľ, alebo veľkú radosť. A to sa prejavuje aj v tých pesničkách, ktoré Rómovia spievajú. Takže je to o tom, takže tá pravá rómska hudba ide zo srdca. Ja si myslím, že Rómovia na Slovensku, oni není vlastne Rómovia, že slovenskí. A Róm má v sebe históriu zakorenenú v génoch, ktorú nosí niekoľko tisíce rokov po tých cestách a tá hudba hovorí za všetko. Preto tá hudba je úplne odlišná od slovenskej hudby. Koľkokrát si vyslovila, ja ťa nechcem, že som cítil, že ma miluješ. Nebudem sa vnúcovať a písať verše. Láska späť. Hej, hej! Nečakal som koniec našej veľkej lásky, teraz trpím bolesť srdci mám. Sľubovala si mi, že si moja navždy, že ma nikdy nenecháš. Čajori, poďte so mňou! Tiri muštarču mi dám, mi rodilo tu kena. Čajori, romani, mela igenka mavla. Tiri muštarču mi dám, mi rodilo tu kena. Rómska hudba v sebe nosí prvky či jazzové, či španielské, či indické prvky, proste orientálne. Tam je cítiť proste širokosť v tej hudbe, že to není proste len nejaká úzká hudba oproti nejakým, ja neviem, slovenským tým ľudovkám typickým, ktoré hrajú príklad detve, tak je to počuť, že to je typická slovenská ľudová pesnička. Ale chcem podotknúť aj to, že aj tú slovenskú hudbu pri tvorbe slovenskej ľudovej hudbe boli Rómovia. To si pamätáme a vieme z histórie, že husle, cymbal hrali Rómovia. To znamená, aj tá slovenská hudba prešla z rómskej hudby. Jasné. Maďarská hudba prešla z rómskej hudby. Ono to funguje tak, že je to také cítenie. My sme boli ako Horné Uhorsko, Stredouhorsko, Dolné Uhorsko. Všetci sme boli Uhorsko, to znamená pod Rakúskou Uhorsko, sme monarchiu patrili a tam tá kultúra išla 100 ročí, dá sa povedať, skoro 250-300 rokov, takže je to cítiť. Škole nás učili úplne inú históriu a iné histórie hudobné. Keby nás mali správne učiť, kto tu robil hudbu a ako to tu vlastne bolo, tak by sme vedeli. Ja si myslím, že súčasný stav je veľmi dobrý. Tým, že sú tu už rôzne skupiny hudobné, rómske, ktoré sú aj populárne v televíziách, tak si myslím, že dosť ich ľudia sledujú a majú si z čoho brať vzor. A tým pádom sa to posúva. A ešte je to šťastie, že ten internet, Facebook a tie stránky, ktoré môžu presadiť a ukazovať sa mladí ľudia. Sociálne siete takzvané, pretože kedysi to neexistovalo. Takže nikto nevedel, že nejaká skupina dobrá v Lučenci existuje. Za komunistov sa to nedalo, lebo ju nemal kto predať, nemal kto ukázať. Dneska, keď je dobrá skupina, dá sa na Facebook, dá sa na internet a počasie to ľudia, ktorí chcú a hľadajú, tak nájdú ich a potom ich spopularizujú. Je to hlavne o natúre ľudí. My sme naturálni ľudia. A hlavne máme v sebe slnka veľa. A to slnko z nás ide von, a to je to cítiť. To sme baví. Jak indiáni hovoria, Manitu! Rybanán. Čajori romani, mela igenka mavla. Tire muštarču mi dá, mi rodilo tu kena. Čajori romani, veľmi dôležitá vec je, že je v strašne dobrých veľa spevákov, ale veľmi málo tvorcov dobrých pesniček. Aby vymysleli, aby tvorili. Kedysi tí dvorným spevákom robili dvorní textári a skladatelia.
Dneska to nefunguje, lebo si každý robí sám a mať dobrého tvorcu a vymysleť dobrú pesničku je veľké umenie, aby sa pesnička chytila, aby mala šmrnc, aby sa dostala do hitparady, do rádií. To je už dneska bez tlačenky nemožné. Ale je otázne, že či ten spevák to chce robiť, povedzme, že len kvôli tomu, aby bol populárny. Lebo naozaj tú hudbu človek už, keď vlastne je hore a je známy, tak tú hudbu musí prispôsobovať tým ľuďom, tej väčšine, alebo tej mase. A tá hudba možno, že mu niečo nemusí hovoriť, ale musí urobiť. Takže to je otázne, či si pôjde za svojím, či bude robiť to, a či, keď bude robiť to svoje, presvedčí aj tých ľudí, čo majú radi to, čo on robí. Tak to robíme my. My robíme hudbu, čo nás baví a je nám jedno, či nás hrajú rádia, ale máme svojich poslucháčov a to je dôležité. Joel Bonani! Ďakujeme! Média vôbec nepodporujú rómskú hudbu. Média vôbec nemajú nič spoločné s Romami, oni vlastne ani nechcú mať spoločné nič s Romami. Ale viete, čo je zaujímavé? Prepáč. Ale keď je nejaká zábava, svadba, diskotéka, hrajú cigánske pesničky. To znamená, že ten ľud, pospolitý ľud slovenský má rád dobrú temperamentnú muziku. Je to tak? To znamená, cigánska hudba, áno, v rádiách sa nehraje, to je pravda, ale ľudia, keď sú svadbu, tak hrajú. No ale čo budeme zabavujú sa najviac na cigánskej hudbe. Cigáne budeme podporovať, no čo si mali? My potrebujeme nás podporovať, bieli. Bohužiaľ, tie mediálne veci sú slabšie u nás v rámci rómskej hudbe, ale ja si myslím, že aj to príde. Že príde čas, keď to dozrie a ľudia to budú sami chcieť. Vôbec by som nerozlišoval, či je niekto cigán, alebo či je niekto biely, alebo či... Proste muzike... Dobrá muzika. Presne tak, v muzike nikto nerozdieluje. Dneska si môže zahrať muzikant, ktorý dojde, či je černý, či je biely, barzde vo svete do klubu, je tam černoch a nemá problémy, nikto ho nerieši, či je to cigán, alebo či zahra si s ním, hocikedy, zaspieva si s ním, nikto to nerieši. To len niektorí ľudia riešia, že či sme Romovia, alebo či sme není Romovia. My, teda aspoň ja sa berem, ja mám mamu bielu a otca mám Roma. A práve preto si nedovolím tvrdiť, či som biely, alebo či som Roma. Fakt, nemôžem sa na nikoho vyhovoriť. Som aj taký. A preto mám aj taký pohľad, aj taký pohľad. Viem, jak to funguje. A nikto mi nič nemôže povedať. Poďme, sa tak! Ukáž, Igor, ak sa to tancuje. No. L'eterno pira banche chi la paz. Un pares manche na chera. Anca civava sarme calmava. Dicas que me na pena va. Oro ma pesche palma du mater. Pesche pene so kamen. Dicas dar me nič manche na banka. Dicas dar me nič na kama. Per manche svirom tu men romale. Me tu men geniš na keto. Pesche žive sa kosárkame, so s teba navkárakame. Nie je nič chýba, aby som nepovedal, že vychýba nič. Chýbať moc nechýba, ale nech sa drží toho moderného tempa, ktoré zo sveta ide. Tá hudba fakticky celá, čo sa týka populárna hudba, ide z Ameriky. Však to vieme všetci, že odtiaľ to ide do Európy a potom do celého sveta. A musíme sa prispôsobovať, ale musíme držať tú našu tradíciu. To srdce a tá duša musí byť naša. Tak to srdce zachovať hlavne v tej hudbe, lebo tam to srdce je a tam, keď sa to zachová, tak tam nie je o čom, lebo doba sa mení a takisto s dobou sa mení aj štýl hudby, ale to srdce zostáva. Bohužiaľ musím podotknúť to, že teraz veľa hudby sa robí s počítačov
veľa populárnej hudbe, ktorý slovenskí alebo českí alebo iní interpreti, veľa muziky skladajú si z počítača a nemá to srdce, nemá to ten šmanc. Cítim tam, že tam není tá duša, pretože to nerobil človek, ale robil to počítač. Len človek to dával dokopy. A keď niečo vytvorím zo svojho myslenia, zo svojho srdca a dám to do toho, potom už technika to môže prilepšiť, ale musí to robiť ľudské a to bohužiaľ u niektorých cítime, že tak není. Ale je to furt, to je to šťastie, že to je furt, tí muzikanti sú, len v tej televízii a tých médiách to nikto nevidí. Keď človek ide niekde na nejakú dedinu alebo ide na nejakú originál svadbu, kde tí muzikanti živí sú, tak to vlastne zistí tam, že to existuje, takáto zábava sa dá vlastne aj zažiť. Len my to nevidíme, lebo vidíme len to, čo nám dajú. Čo nás ovláda. Oh yes, it's late as night, on a water night, yeah. Ona je vo mne v tebe, ona je v nás, Igor Peťo, Anita, rytmus vám hrá. Nestane zabudí na problémy, príď za nami, pretože tu hráme my. DJ iba bude hrať funky R&B, kto spája všetky rasy na zemi. Počúvaj môj spev, nech pocítiš ten sex appeal. Ďakujeme všetkým deťom, ďakujeme vám, ďakujeme organizátorom, ahojte!